Dnes ti ukážem, ako si objednáš lyžiarky z pohodlia domova. Potrebuješ 3 veci. Čistý papier, pero a pravítko. Postav sa na papier a obkresli chodidlo. Zmeraj dĺžku chodidla, v mojom prípade 30 cm. Teraz zmeraj šírku chodidla, u mňa je to 11 cm. Na základe dĺžky chodidla zistíš Mondo Point a na základe šírku lyžiarky. V poslednom bode sa pozrieme na Flex Index a o tom, ako lyžiarka pruží. Ak si bežný športový chlap a máš rád rýchlosť, tak ti odporúčam Flex Index minimálne 100. Ak si žena, minimálne 80. Ak si lepší lyžiar, minimálny Flex Index je 115, ak si žena, minimálne 90. Pre rekreačných lyžiarov sa vo všeobecnosti odporúča mäkší Flex Index. Nezabúdaj, že ak máš vyššiu váhu, treba brať do úvahy väčší Flex Index. Práve kvôli tomu, aby si váhou lyžiarku nespučil. A keď ti niečo nebolo jasné, alebo chceš mať istotu pri kúpe, šup na našu predajňu Exisportu, kde ti naši predavači radi pomôžu.